Ahoj, vítám vás u dalšího podcastu, klasicky vás zdraví úterná dvojice Velká Práža, ahoj. Ahoj. No a dneska jedeme o Interu Milán, takže vítáme Michala, ahoj. Velko, pojď nám říct, o čem si budeme povídat, dneska to bude o Interu, ale co konkrétně, kromě Gabigola? Tak Inter máme samozřejmě kvůli tomu, že vypadli z Ligy majstrov, to je taká nosná téma a potom samozřejmě z toho důvodu, že smerujú k tomu, že vyhrajú teda Serie A, tam už to môžem ja označiť za tutovku. Čo sa týka tej hero časti, tak pozrieme sa hlavne na nejakú špekuláciu, pozrieme sa na to, čo sa už vlastne udialo na prestupovom trhu a máme tu aj nejakú tému Acerbiho a rasizmus, čiže opäť v ďalšom podcaste a ďalšia takáto téma na hero. Čo sa týka YouTube-ovej časti, tam taká klasika, ako som povedal, Liga majstrov, aktuálna situácia, Inzaghi, a čo sa vlastne deje v klube. Práve to, čo sa deje v klube, je taká vec, ktorá je veľmi taká, že vážna, kto sa o tom píše. A to je taký úvod do toho, aby ste si možno vedeli predstaviť, že kde sa aktuálne nachádza Inter Miláno, ktoré teda, ako som povedal, drtí celú sériu, ale vlastne v tom backgrounde sa deje hrozne veľa zaujímavých vecí. My sme to tu už niekedy s Michalom rozoberali asi 2,5 roka dozadu, a tam sme vlastne spomínali nejakú spoločnosť Suning, hej, že vlastne Inter a tak ďalej, už tedy sme tu nejako rozoberali, že by to mohli predať a tak. Oni teraz čelili ale trošku väčším problémom, akým čelili vlastne za celé to obdobie, odkedy vlastne vlastne Inter Miláno. A oni si vlastne počas covidu nabrali pôžičky od americkej spoločnosti Oaktree Capital. No a samozrejme boli tam nejaké úroky, bol tam nejaký deadline, do ktorý to musia splatiť. A oni to splátiť nevedia. Vlastne ten deadline by mal byť do 20. mája tohto roku, čiže majú na to ešte 2 mesiace, aby splatili obrovskú pôžičku, ktorú si zobrali. Problém je ten, že oni to zatiaľ moc nevyzerá, že by chceli, alebo že by na to mali investície to splatiť. Ale navyše vlastne tú pôžičku kryli svojim podielom v Interi Miláno. Čiže tak laicky povedané, ak to nezaplatia, tak vlastne Inter prepadne alebo pôjde rovno spoločnosti Oaktree Capital. S tým, že vlastne Suning tam celkovo, alebo pán Zhang má ešte nejaké problémy aj v Číne, kde má tiež nejaké dlhy, ako Suning nejakých 320 miliónov eur a tak. Čiže dosť to vyzerá tak kriticky, čo týka tej budúcnosti Interu Milano pod Suningom. Ja by som ešte dodal možno takú vec, že údajne teda sa snaží ten Zhang nejako buď ten dlh refinancovať, to znamená, že by si zobrali pôžičku od niekoho iného, týchto vyplatili a následne splácali niekomu inému, alebo teda sa snaží s spoločnosťou Oaktree vyjednať to, že by ten deadline posunuli, ale zároveň, že by úroky išli z 12% na 15%, čo by vlastne znamenalo, že by museli platiť o 100 miliónov v priemere viacej, ako majú zaplatiť. Do toho tu máme ešte nejaké vyjadrenie pána Beppeho Marotu, ktorý povedal, že vlastne po tom, čo mu vyprší kontrakt, tak pravdepodobne v Interi skončí, však netreba zabúdať, že aj tento pán má nejaký svoj vek. No a v pozadí toho všetkého máme ale výborne hrajúci tím, ktorý je aktuálne suverene prvý v Sérii A, kde sa potom nešťastne vypadol v Lige majstrov. Tak Michal, po takom mojom monologu, ktorý bol v úvodu, a neviem, či negatívny alebo pozitívny, lebo zmena majiteľa môže byť aj pozitívna, ale ako to vlastne hodnotíš, možno aj v tom kontexte toho, tej neistej situácii, ktorá je aktuálne v Interi, ale možno aj v kontexte toho, že ste suverejní králi talianskej séria. No, tak momentálne sú to také dva oddelené svety, to pozadie klubu a tá finančná stránka je, naozaj tam by ako prospela klubu väčšia istota, ale zároveň už sa to ťahá tak dlho, že už sme si aj zvykli a nejak extra to neriešime, si myslím, momentálne. Jednoducho čakáme, ako sa to naozaj vyvinie. Inak ešte by som tak poupravil, ale lepšie toto vie vysvetliť môj kolega z podcastu Nerazuri Talks. On sa tomu viac venuje tým financiám a on mi vysvetloval v rámci nášho podcastu, že keby aj prepadol, teda klub by neprepadol priamo Oaktree hneď iba tak, ale že vlastne Oaktree by muselo vyplatiť nejakú tú zvyšnú hodnotu klubu minus ten dlh. Čiže nie je to až také jednoduché a preto si aj myslím, že ono sa to nakoniec nejako ešte vykryštalizuje.
A na zase ten druhý svet je tá športová stránka klubu a to, čo sa deje na ihrisku, a tam akože v lige samozrejme paráda, a akurát jedna malá škvrna bola vypadnutie z pohára. No a teraz ešte prišlo aj teda vypadnutie z Ligy majstrov, ktoré sme teda úprimne povedané príliš nečakali už v tejto fáze. Obzvlášť po minulej sezóne, keď sme išli až do finále. Tak začneme teda tou ligou nejako detaľnejšie, ak tej Lige majstrov sa dostaneme. Tam teda aktuálne Inter na prvom mieste 29 bodov, 4 remízy, iba jedna prehra, podotýkam. Skóre 71-14. Náskok 14 bodov. Ja na schvál hovorím, že aké je to skóre a aký je vlastne ten počet remíz a prehier. Si predstavte, že taký Bayer Leverkusen, ktorý sa tu ospevuje, samozrejme zaslúžene, tak OK, oni tú prehru ešte nemajú, ale majú 22 výhier, 4 remízy a skóre 66-18. Inter teda 71-14. Počet zápasov, OK, možno trošku na strane Interu, ale veľmi, by som povedal, totožné skoro až výkony v rámci svojich lík. Luky, keď tak si počul tie štatistiky, tak možno pre niekoho až šok, že Inter na tom tak dobré, keď sa na tým tak nezamyslíš a neporovná si tie tabulky, nie? Pretože máme tu hypovaný Bayer, zaslúžene, a Inter, ktorý tu je, zaslúžil by si asi väčšiu pozornosť, ale nejako neláka, nebaví, neviem, čo je za tým. Jo, ale ja to chápu, pretože u Leverkusenu jde primárne o to, že poráží Bayern Mnichov. Tam jde primárne o to, že proste 10 let nikto nedokázal porazit a teď je niekto dokáže porazit, plus ten efekt toho, že ani jednou neprohráli, a samozrejme Inter to ničí v Itálii, to je ako bez zesporu, ale minulý rok to ničila Neapol. Takže to zase není něco takhle úplně neobvyklého, že by, nebo jak je to v Německu, jak je to v tom Leverkusenu, kde prostě 10 let nikdo nevyhrával, nikdo jiný, a teď najednou je tam někdo jiný než Bayern Mnichov. Takže to bych spíš přičetl jakoby k tomu, jinak souhlasím, že oba dva ty týmy hrajou fantasticky, a plus i to, že Inter je, nebo byl na začátku sezóny i favorit na titul, nebo minimálně patřil ke třem největším favoritům na titul, zatímco o Leverkusenu by před sezónou neřekl vůbec nikdo, že by mohli vyhrát titul, a kdyby to někdo řekl, tak s tomu vysmějou všichni. Takže asi i spíš jako takovýhle jako i pohled ještě k tomu, kdo je hypovaný a jak a proč, no. Michal, ako ty vlastne hodnotíš tú sezónu, že aké boli očakávania a ako to vidíš? Vidíme tu, že titul je, dá sa povedať, hoci pán Zanetti to ešte odmieta, tvrdí, že ideme od zápasu k zápasu, viceprezident klubu, tak mne to príde, keď na to pozriem tú tabulku zľava, zprava, z hora, z boka, z každej strany, 14-bodový náskok, 9 kôl pred koncom, to už asi nejde ani pokašľať. No, historický Inter raz dokázal stratiť podobný náskok. Nepamätám si, kedy. Je to akože desiatky rokov dozadu, ale už sa to stalo. Okay. A pravdu povedať, naozaj už sme jednou nohou tam, a v podstate predsezónny cieľ bol zisk 20. skudeta, čiže druhá hviezda na dres, nad logo. A podľa toho sa to aj od začiatku vyvíjalo. Podľa toho pristúpil Inter aj k zápasom v Lige majstrov v tej skupinovej fáze. A jednoducho všetko tam bolo obetované v prospech ligy. Takže v podstate po tejto stránke podľa očakávaní, a na druhú stranu hovorím, že myslím si, že sme mali na to, aby sme na viacerých frontoch boli úspešní, takže od dokonalej sezóny to má ďaleko, ale hlavný cieľ by mal byť splnený. Čiže očakávania boli väčšie? Ja si myslím, že u väčšiny áno, hovorím, lebo ten minulý rok nás tak ako navnadil s tou Ligou majstrov. A neboli ste namlsaní neprávom rovno na rovinu? A lebo vieš, aký argument sa tam vyťahuje pravidelne, že proste no, ale boli ste na druhej strane toho koša a ten los bol priaznivý. Hej, ale tak tam, ako som už minule spomínal, tam zase sme postupili cez ťažšiu skupinu. Takže ako pravda. Inter si to vždy nejako odbil. Ako nehovorím, že sme sa videli znova vo finále. Hoci dokonca podľa opty bol Inter druhý alebo tretí najväčší favorit na víťazstvo v Lige majstrov na základe výkonov v tejto sezóne, ale teda ukázalo sa, že v tých vyraďovacích fázach už rozhodujú maličkosti na ihrisku. Ale ako rozhodne sme nečakali, že vypadneme už teraz v osemfinále.
Mm-hmm. Luky, pre teba prekvapenie, že teda Inter takto drtí ešte stále v tej lige, že 14-bodový náskok, fakt 14 inkasovaných gólov, to je niečo neuveriteľné, alebo niečo, čo človek možno môže očakávať. O, tak ako takhle suverénny... Preto len Lukaku už tam nie je. To není. Takhle suverénní, jakože to je překvapení podle mě úplně pro všechny. Jo? Jako, nechci úplně sáhat do svědomí i fanouškům Interu, ale myslím si, že i pro fanoušky Interu je překvapení, jakože jak drtivě se ta liga vede. Věřím, že spoustu z nich věřilo, že tu ligu vyhrajou a i patřili jako k těm největším favoritům, ale že takhle dominantně a že prakticky na konci března, marce budeme si naprosto jistý tím, že ligu vyhrajou, tak to si myslím, že čekal jako málo kdo. Mm-hmm. A... Asi už rozhodnuté, ne? Tam jo, určitě, další, to já absolutně jako neočekávám, že by se tam něco mělo dít, jako kdyby hrál kdokoliv jiný než Inter, tak je to pro mě extrémní šok. A nevím, co to byla ta druhá půlka otázky ještě? Asi bo té ligy, či to bylo nějako prekvapivé a jo, asi jo, tam, jo. Já už si přiznám se, ani těž mi trošku už vyletělo, že čo jsem tam přesně chcel. Michal, možno keby si mal nejako jedno dvojvetovo okomentovať konkurenciu, tak možno v čom bol Inter lepší, alebo ako ty hodnotíš tú konkurenciu, nekonkurenciu ostatných tímov? No, ako by som to povedal, no Inter sa naučil zvládať také tie takzvané povinné jazdy za 3 body, kde proste tie týmy v Taliansku aj tie slabšie z druhého konca tabulky, tak vedia dobre brániť a vedia získavať body. To je podľa mňa napríklad zásadný rozdiel s nemeckou Bundesligou, kde proste Bayern tam dáva tým klubom zo spodu 6-8 gólové náklady, tak toto sa v Taliansku veľmi nedieje. A Inter sa naučil zdolávať aj týchto ťažších súperov. A teda opačne, akože outsiderov, ale ktorí sú viac slabších súperov, ktorí sú zabetonovaní pred svojou 16-kou a dominoval vo všetkých tých najväčších derby, vlastne Inter zdolal všetkých tých najväčších súperov a zároveň tá konkurencia, no každý mali svoje problémy. Neapol, tam im odišiel tréner a s tým sa to dosť výrazne rozpadlo a zle obmenili podľa mňa tých trénerov potom ďalších. A AC Milano zase, tam bude nejaký problém s kondičnými trénermi a podobne, lebo tam neustále zranenia, to je až neskutočné, jak oni majú zdecimovaný káder. Juventus... Plus Dosaki dá na Pioliho, no, doplním. Juventus, ako by som to pekne povedal, no tak proste klub podvodníkov, ktorý má podvodníkov aj v kádri, takže tam... Tam začali prvé problémy, že im proste vypadol Pogba, Fagioli, potom mali trest, takže zase tým to potom ovplyvnilo celý ten ich káder, tiež tam majú veľa mladých, neskúsených hráčov a samozrejme Allegriho, na ktorého frflu aj oni sami s tým ich antifutbalom, takže tam bolo skôr zaujímavé, že Juventus sa pomerne dlho držal Interu, možno aj preto, že nehral vlastne európske súťaže. Ale nakoniec sa jednoducho tá kvalita ukázala. Inak ja som zabudol aj na Fagioliho, že vlastne on je tiež potrestaný. To mi úplne vyletelo. Do toho ten Pogba, kto Juventus si ide. Mne sa priznám, že my sa už ako Juventusu na našich podcastoch Luky aj nevenujeme, lebo je to hrozne málo, lebo to už je totálna depresia podľa mňa. Že to už je ako... To je neuveriteľné zle, čo tam sa deje. Jo, to je extrém, no. To je extrém. To je velká věc. Juve je skvělý. Juve je úplně skvělé. Juve je geniálné. Každopádně, pojďme skôr na tu Ligu majstrov, Luky, oba zápasy, teda Inter a Atletico jsme sledovali, tak nemusíme možno nějak detálně rozoberať konkrétně, co v tom zápase udialo, hlavně teda v tom odvetnom, kde teda Atletico vyhralo. Postúpilo ďalej, to bolo, ak sa nemýlim, teda 3-1 po penáltach, áno, presne tak. Tak prekvapenie, neprekvapenie a čo možno rozhodlo ten dvojzápas, viem, že tam povieš to slovo, že šírka kádru alebo slova, ale ako to vnímaš, možno zostupom trošku času, že jo, ako Inter vypadol, Inter, ktorý dominuje, porazili Atleto, ktorí aktuálne možno až tak nedominujú v tej La Lige. Jako vnímám to s odstupem času stejně jako bez odstupu času, pořád stejně.
s tím, že Inter byl jako lehký favorit, ale nebylo to zase nějaký, že bych byl šokovaný nebo něco takového, to zase ne. Prostě Atletico jako má dobrý tým, mají silný kádr a... Turnajové mužstvo, použijem tu frázu. Teoreticky jo, ale už dlouho taky jako nic nevyhráli, takže jako turnajové mužstvo už jsou 10 let, jo. Ale minimálně ten kádr jakoby je kvalitní, to je jako jednoznačně, takže jsem si říkal, hele, dva vyrovnaný týmy, Inter 55%, Atletico 45%. Takže takhle jsem to jakoby viděl, že lehký favorit Inter, ale nic jakoby jednoznačného. A co rozhodlo, tak to bylo úplně jasný, jako to byla šířka kádru, že jo. Tam to o ničem jiném ani nebylo. Takže když se hrálo jakoby s plnýma týmama, tak Inter dokázal hrát jakože velmi dobře. Očekával bych, i tak to bylo jako, jsem čekal, že prostě budou dominantnější, ale dokázali jakože, vytvářeli si šance, zahodili brutálně moc šancí tam. No a... Já si vzpomeněm na Barelu a Turema, který šli vlastně no, tak to, sami úplně, na brankára, úplně, dá se povedať. Úplně, no. A pak tam dostali takový smolný gól, že jo, jak se to tam odrazilo ke Grízimu. Takže měli i smůlu prostě, ale potom ta... prostě ta jakoby... šířka kádru, nebo víš, že ty prostě tam pošleš, já už si nepamatuju, mám pocit, že wingbacka tam hrál Darmian s... ani nevím s kým. Ale vím, že to bylo hrozně cítit, když se tyhle hráči jako vyměnili, no. Mm-hmm. Takže tam prostě ta šířka kádru je obrovský problém, no. Oni samozřejmě hráče mají, ale kvalita těch hráčů je nedostatečná prostě, ale to se tady bavíme dokola vždycky, takže to není jako žádná novinka, no. Mm-hmm. Michal, ako ty vlastně hodnotíš, ty si to nějak označil teda za zklamanie, to vypadnutie v Lige Majstrov, že už ste vypadli tak skoro, teda vlastně v tom 8 finále. Bylo to v kontextu toho, že vypadli jste už v 8 finále, alebo to bylo také možno z tvojej strany, že proti mužstvu v také forme, jako je Atletico Madrid aktuálně, jako nie, že by úplně byli nejhorší, ale že jste si jednoducho až tak verili proti Atletiku, alebo len ti to príde, že skoro, že 8 finále. To, že jsme vypadli, to narážam na to, že už to bylo v 8 finále. Keď už došlo na žreb, tak súhlasím s tým, že to bolo tak 55 Inter, 45% Atletico, ale po prvom zápase v Miláne by som favorizoval Inter kľudne na 70%, alebo možno aj viac. Ja som bol úplne presvedčený o tom, že Inter toto zvládne, ale ja by som sa vrátil úplne na ešte pred tento 8-finálový dvojzápas. Vlastne to, prečo Inter nepostúpil, začalo už v základnej skupine, kde ju tak trochu odflakli na úkor tej ligy. Kvôli tomu sme vlastne skončili v skupine druhý, čo znamenalo, že sme začínali 8 finále doma. Keby to bolo opačne a hrali by sme odvetu doma, tak verím, že Inter by postúpil. To je prvý bod. Potom ten domáci zápas mal skončiť tak 4-0 pre Inter minimálne. Zase tam bola veľká smola, že Turam sa zranil, vlastne cez polčas ho museli Inzaghi striedať, išiel tam Arnautovič, no a ten mal dať hat-trick bez problémov, namiesto toho dal ledva jeden gól. Takže sme si odviezli len tesné víťazstvo do Madridu, no a Atletico to je úplne mužstvo dvoch tvári, oni vonku sú slabší, ale doma tam to je fakt nedobytná pevnosť na tom štadióne Metropolitano a hrali tam naozaj inak. A ja by som ani nepovedal, že rozhodla, že šírka kádra, lebo u týchto dvoch tímov je to plus minus to isté, alebo podobné, ale skôr teda, že tí kľúčovejší hráči Atletika boli nejak tak, ako keby oddychnutejší v tej odvete a aj teda viac fit. Že tak ako v prvom polčase, keď Inzaghi, teda v prvom zápase, keď Inzaghi striedal, tak tam akože Inter ešte viac dominoval v tom závere, tak v Madride to bolo skôr opačne. Že tam tie striedania potom Interu viac ublížili, ale proste bolo vidno, že už majú hráči dosť. A hlavne teda Inter v tej odvete vôbec nehral svoju hru. To bolo to najväčšie sklamanie, že poprvé veľmi rýchlo dostali ten gól na 1-1. To ich ako keby trošku zaskočilo. Dovtedy ešte hrali akože dobre, ale bohužiaľ ako Inter hrá aj tej talianskej lige a aj celý ten úspech je založený na tom, že najlepšou obranou je útok a proste celý tým hrá ofenzívne vrátane obrancov. A toto sa v tom Madride potom, jak padol ten gol na 1-1, tak oni sa proste stiahli dozadu a vyslovene si pýtali ten gol na 2-1. A už keď sme dostali na 2-1, išlo to do predĺženia, už som tušil, že už bude zle.
O pedáltách ani nehovorím. Tak pred plantami tam už to priznám a ja to už som bol jednoznačne taký, že no, tak to už atleti dajú, tým som úplne veril na tie penalty. Ale možno sa pozastavím pri tej šírke kádru, že vážne to až tak nebolo cítiť, ja neviem, teraz vyťahnem dve mená, že keď tam ide Davy Klaassen alebo Arnautovič miesto neviem, Turema, teda neviem, to tam teraz striedal toho Barela. Klaassena, asi Barela, neviem kto to bol. Tak nie je to vážne až tak cítiť, že tá šírka kádru, že už ti to príde lepšie? Lebo vy ste určite akože posilnili aj tú šírku kádru, ale či je to podľa teba už také, že dokážete hrať takto, akože stačí to na ligu frontoch? Ako tak? Na Ligu majstrov to očividne nie je dosť, ale keď si to porovnám s Atletikom, tak si nemyslím, že Atletico má tiež nejakých výrazne lepších hráčov na lavičke. Takže len v tom... Možno ten útočník Depay taký je, že síce mi Depay asi tak to tiež sa tam utiahujeme. To je pravda, že ten tam hral výborne po vystrieť. Depay Arnautovič. Tak on to vlastne rozhodol, no, ten celý dvojzápas, dá sa povedať. Alebo ten druhý zápas, tam bol fakt výborný ten Memphis. No, takže možno tak, keby sme porovnovali ten jeden hráč k jednému, tak možno by sme našli trošku výhodu zo strany Atletika, ale zase dobrý point, že zo strany Atletov, no, že tie šírka kádru možno nie je až taká úplne bombastická, aj keď zase tie mená tam nejaké majú ešte stále, že možno vzbudia nejaký väčší rešpekt, ale zase tá aktuálna kvalita, to je druhá vec. Teda, ale každopádne teda výsledok toho je taký, že teda Inter Milan teda vypadlo v tej Lige majstrov po tom úspechu z minulej sezóny, kde teda ste sa dokázali dostať až do finále a tam ste predvádzali, no, vieme, top výkony. Hlavne teda ja to by finále, som to povedal, fakt, ja by som povedal tak, že vlastne Inter sa tak nevyšlo. Trochu vyradil sám. Že keby jednoducho ostali pri svojej hre, tak mali vyhrať aj v Madride. Takže v tomto smere sklamanie asi tie výkony? Určite. Hovorím, od začiatku, od skupinovej fázy to neboli úplne nejaké presvedčivé výkony. To je vidno krásne aj na celkovej ako produktivite, že zatiaľ čo vlastne v rámci ligového futbalu je Inter jeden z najlepších útokov v Európe, myslím, že len Bayern dal momentálne viac gólov, tak v Lige majstrov dal Inter len nejakých 10 gólov, myslím. A ono to pramení aj z toho, že vlastne Inter je pomerne málo efektívny, lenže v Lige si dokáže vypracovať také obrovské množstvo tých šancí, že potom tie 3-4 góly dajú. Zatiaľ, čo v Lige majstrov je to ťažšie sa presadzovať a ako náhle bolo menej šanci, tak bolo aj menej gólov. A Že toto, čo ste predvedli proti Atletiku, bolo, že málo šanci, či na vaše pomery. A ďalšia vec okay. je Lautaro Martinez opäť bohužiaľ ukázal to, prečo ho vlastne, my sme sa už o tom bavili aj v predošlých podcastoch u vás, že prečo vlastne on v presne, tom svetovom meradle je stále taký podceňovaný, pretože tak ako v lige dokáže zažiariť, tak proste keď príde na to európske meranie, proste Liga majstrov alebo reprezentácia, tak je, buď sa nepresadí vôbec, alebo tiež spáli, aj nemožné. A ešte bohužiaľ aj Turam. Súhlasím, že tiež to, čo sme... hlavne v tej odvete, teda tam sa vôbec nevedel presadiť, napriek tomu, že už bol po zranení fit. Tak. Ako my to Lautara fakt, že rozoberáme, veľmi pravidelne, však je to asi aj najväčšia hviezda týmu spolu s Barelom, ale to je presne ten dôvod, že Lautaro v tejto sezóne už proste prekonáva svoje historické maxima a to má stále ešte 10 zápasov v tej sérii k dobru. Už dal 26 gólov za 37 zápasov. To je totálny nezmysel. Neviem, možno iba Harry Kane má možno viacej v rámci top 5 lík. Keď tak rýchlo prejde, možno Mbappé, ale neverím, že tých futbalistov narátame viacej ako troch. A proste vieš, Lautaro tie si tam chilluje a tak. A potom možno, keď má tú šancu zažiariť, tak nie je to prvýkrát, kedy proste na tej európskej scéne zlyha, alebo na tej svetovej. My sme tu ešte pred podcastom mali taký quick talk, my si tu rozprávali a Luky vraví, ja by som toho Lautara nechcel do United, ja by som ho nechcel do United. A to je proste týpek, čo má také čísla, že to je, no že wow, ako 26 gólov, to je skvelé.
Ako fakt, to, čo mu to máš vytnúť? On má v sérii A, má proste bod na zápas. Tak on je aj vynikajúci herne. On jednoducho pomáha obrane, on sa sťahuje hlboko do stredu pola, on je výborný technicky, dáva goly ľavou, pravou, hlavou, hociak. Takže jemu nič nechýba, len no, to, aby jednoducho nezlyhával na svetovej a európskej scéne v tých najdôležitejších momentoch. Ale na druhej strane ani Suárez nikdy nepálil v Lige majstrov, Luky, nie? A nikto to nejako asi možno až tak nehrotil a všetci by sme ho brali. Či? Jo, souhlasím. Souhlasím. Dáva nejako zmysel, ale je to taká vec, ktorá určite nejako bije do očí. Možno rozobrať by sme mohli pána Inzaghiho, ja už som tu dával, alebo našteloval som tu nejaké také prirodanie s tým Bayerom Leverkusen. Samozrejme, každý trošku v inej situácii, zase nechcem vraviť, že úplne je to jednak jednej. Ale Simone Inzaghi, tréner, ktorý teda má výbornú sezónu, minulá sezóna bola poznačená tým úspechom v Lige majstrov. V tejto sezóne teda vyhrá svoje prvé Scudetto s Interom, keďže on tam bol vlastne v tom prvom roku na druhom mieste, 2 body za AC-čko, to je tá sezóna toho Zlatana. Následne tam je tá sezóna toho Neapola, ale to finále Ligy majstrov. Teraz konečne to Scudetto. Tiež teda manažer, ktorý si prešiel rôznymi obdobiami. Pamätám si, že bol vyhadzovaný dosť jeden čas. Tam to jeden čas už bolo možno aj tak veľmi blízko. Potom bol vyvyčítaný extrémne Korea vtedy, to si na to pamätám, že ho tam dotiahol. Ale ukázalo sa, Michal, že teraz s odstupom času to bol asi správny ťah. A priznám sa, ja si nenájdem možno v Európe viac ako troch trénerov, keď tak rátam, že ktorí by si možno viedli lepšie ako Inzaghi. Samozrejme, Liga majstrov je nejaký čierny puntík, ale akože v rámci ligového futbalu alebo v všeobecnosti za posledný rok uhrať v finále Ligy majstrov, teraz takto vyhrať ligu suverénnym spôsobom, to je akože veľký obdiv. Akože Inzaghi, ako by som to zhrnul, mal takéto ťažké obdobie. Vyplatilo sa čakať? Nebol som úplne presvedčený, že či teda naozaj je ten správny tréner, ale tiež potreboval nejaký čas na tú aklimatizáciu, lebo je rozdiel trénovať Lazio a rozdiel trénovať Inter. A vyplatilo sa určite čakať, pretože ako nikto nie je dokonalý, má aj on svoje chyby, medzi také najväčšie hodnotím práve to, že je možno až príliš kamarátsky a niekedy na základe toho sa rozhoduje aj v tých nomináciách do zápasov a celkovo, že koho si do týmu dotiahnuť. Ten Korea bol dobrý príklad a vlastne Acerbi, to je ďalší taký jeho kôň, ktorý je už, keď to poviem tak blbo, tak starý chren na futbalistu, ale jednoducho dáva mu prednosť pred De Frajom dosť často a nemyslím si, že úplne zaslúženie. Ale čo sa týka toho, ako vedie tým, ako naučil hrať tým, tak to stálo za to čakanie, pretože Inzaghi úplne dokázal prepojiť také tie herné systémy z minulosti do moderného futbalu a je na to radosť pozerať. Ako keď sme sa o tom bavili v našom podcaste, tak sme si tak povedali, že v takom tempe, akože keď sú na tom výkonnostnom píku tie týmy, tak taký dobrý futbal v takom tempe hrá asi iba Liverpool okrem Interu. Je také tie, že fakt, že krátke, rýchle nahrávky, súhlasím, rýchle kombinácie, to ako si dokážu meniť posty počas zápasu hráči, to ako obrancovia podporujú útok. To bolo vidno aj v tom prvom zápase s Atletikom, kde bola situácia, že rozohrávali Inter od svojej brány v podstate a loptu rozohrávali, najstiahnutejší boli Barella a Çalhanoğlu, potom boli vlastne wingbacki a všetci traja stopery boli až nad nimi, už na polovici Atletika. A toto sa potom aj ťažko bráni tým súperom, preto Inter dáva aj tak veľa gólov. A vlastne pokiaľ ako tá kostra týmu je v poriadku, tak ako už majú oni tie automatizmy medzi sebou, tak to šlape ako jeden taký dobre namazaný stroj. Luky, my tu vždy rozoberáme manažérov, ale priznáme sa, som to už tak raz v podcaste načrtol, že nejako sa vždy zapomína na pána Inzaghiho, že proste jednak je to skúsený manažér, ktorý trénoval už aj Lazio, teraz trénuje Inter, bol v finále Ligy majstrov,
čo sa mimochodom veľmi tak jeden čas vykrikovalo pri Tuchelovi. On to potom samozrejme aj vyhral, ale len tak dávať do pomeru. Teraz vlastne vyhral nejaké super poháry, vyhral nejaké talianske poháry, teraz mierí za ligovým titulom, ale zase mám pocit, že proste, ako keby to nebola vôbec téma, že proste tu sa rieši, samozrejme a ja ho často riešim, že De Zerbi, tu sa rieši Postecoglu, tu sa rieši Xabi Alonso, tu sa rieši taký manažer, Inzaghi zase proste, ako keby, fakt, ako keby ani nebol tak dobrý a pritom skutočne ja s tým súhlasím, čo povedal Michal, že Inter tejto sezóne predvádza jeden z najlepších futbalov, áno, viem, vypadli v Lige majstrov, ale jeden z najlepších futbalov na sledovanie, to je fakt akože radosť pozerať. Souhlasím s tím, já si myslím, že to často vychází i z toho, že Inzaghi prostě ani z toho Interu nechce, to je podle mě první důležitá věc, a druhá je nějaká neochota nebo nedůvěra vůči Italům, protože proč jsi smál? Myslím, tak mi to zapadlo, že proč, jakože vůči italianským manažérom? No obecně, ale nejenom manažerům, ale i hráčům jako ve finále. Že víš, že je to dost takový, že oni často zůstávají jako v Itálii, že jo? Že když si třeba, když se budeme bavit o Premier League, tak jako možná budu teďka za idiota, ale jakože jaký italský hráč se fakt brutálně chytil v Premier League, příklad? Jorginho? No, se nechytil brutálně. Ale brutálně se chytil. Kámo, tak to absolutně nesouhlasím, protože v Chelsea byl drtivou většinu času kritizovaný a v Arsenalu je prostě náhradník. Neříkám, ale že hraje velmi dobře. Hraje velmi dobře, ale je to prostě náhradník. To není hráč, který se brutálně chytil. Kamil povedal, že on je brázil. Já si pamätám Gianfranca Zolu. No jasně, ale... Napadol. Jo, tak mě někoho jakoby... Jakože ne 20 let zpátky, že jo, tak jako Zola jasný, to je jako jednoznačně, ale jako nikdo jiný prakticky to jako nebyl a co se týče manažerů, tak tam samozřejmě Ancelotti, že jo, to jo, ale víma jako Ancelottiho... De Zerbi aktuálně. Jo, vidíš, OK, tak De Zerbi teďka. Conte, kámo, Conte. Conte, to je pravda. Najdeš, Conte, kámo, Conte najdeš. Pravda. OK, tak u těch manažerů jo, protože minimálně dvojice Conte a Ancelotti. Conte a Ancelotti. Okay. Mm-hmm. Tak to jo. A De Zerbi je dobrý prostě mladý prospekt, který uvidíme, jak bude dál pokračovat. No. Mm-hmm. A kámo Sarri se určitě nechytil, jako když přišel do Chelsea, opět vyhořel. Že jo. Mm-hmm. Takže... A tak nemusí být Premier League, že to nedává do kontextu Premier League. Ale tak to není jenom v Premier League, ale tak klidně i jinde, že jo? Jakože já se nebavím jenom o Premier League. Já jsem právě zachytil zprávy aj toho typu, že o Inzaghiho, že mají záujem aj, ale teraz který klub to byl? Ale byl to nějaký klub z Premier League. Či ne Manchester United právě náhodou. A jinak ještě já k tomu jako doplním, já neříkám, že je to jako správně, já jenom hledám jako tu variantu, že proč se o něm třeba tolik nepíše, nebo proč se tolik nedoporučuje, že třeba Gio tady psal, že Sarri jako podle něj nevyhořel, nebo to tam naznačoval, že nevyhořel, ale za mě v té době, kdy tam přišel Sarri, tak to je prostě jiná Chelsea než teď, to se nedá srovnávat, že tehdy v Chelsea bylo buď titul, anebo si vyhořel, tam nebylo jako nic mezi. Takže... Tam nějaký, že třetí místo, to nemělo s úspěchem jako nic společného, absolutně. V životě nenajdeš jedinýho fanouška Chelsea, který by ohodnotil Sarriho sezónu jako úspěšnou v té době. Možná teďka zpětně. Byl kritizovaný. Brutálně kritizovaný. Takže jakoby určitě stojím za tím, že tam vyhořel. Ale co se týče třeba to Inzaghiho, tak já věřím tomu, že by mohl být klidně i úspěšný jakoby i v jiných týmech nebo ligách. A ať už to je Premier League, tak ona prakticky, víš, jako o čem se o ní můžeš bavit. Dávalo by smysl... Barcelona-Bayern Premier League. Prosím? Barcelona-Bayern Premier League. No a otázka, jestli v tom Bayernu by to i dávalo jakoby smysl vůbec, protože, ale teoreticky jako why not, teoreticky i Paříž, že jo, tam je open. Ale jo, tyhle tři týmy plus Premier League potom, no. Mhm.
Michal, inak ako ty teraz vlastne hodnotíš pána Inzaghiho? Nemusíme sa baviť o tom, že či má odísť, nemá odísť. To len tak sme dali akože do pozornosti, že vlastne má výbornú sezónu a nikde sa nejako nepíše, že by mali strénovať proste Barsu alebo niekoho ako v prípade ostatných manažérov, pritom tú prácu odvádza skvelú. Tak čo možno, ja neviem, čo by si tak možno u neho tak vypichol, a teraz pozitívne, aby sme neboli, že niečo, ako si už spomínal, že ti možno prekáže na ňom a tak, ale že čím si ťa alebo vás ako fanúšikov možno získal? Ako ja som ho mal rád od začiatku. Celý jak je s tými jeho emóciami, jak tam beha až často mimo tej zóny pre trénerov. A akože zo začiatku trošku sa musel naučiť, ako správne rotovať káder, že tie striedania a tak, ale aj to už je lepšie. A jedno, dáva najavo, že chce ostať v Interi, že ho to tam baví. Takisto klub tiež už hlásil, že budú predlžovať zmluvu celému vedeniu. Zmluvy všetkým, vrátane Inzaghiho. Takže tam není o čom, akože rátame s ním aj do budúcna. Nie je dôvod ho meniť, lebo naozaj je to progresívny tréner, ktorý má, že tým pod jeho vedením jednoducho má svoju tvár originálnu. A to je dôležité. A ešte mne, čo sa tak špeciálne páči, tak mám pocit, že našiel každému členovi kádra nejaké miesto. Že aj tí hráči, ktorí sú náhradníci, tak sú s tým akože v pohode, ako pekný príklad je Alexis Sanchez, čo vieme, že je veľký narcis a ťažko znášal akože pobyt na lavičke, a teraz vidno na ňom, že keď že proste vie, akú má úlohu, že je to ten žolík, ktorý keď tam nabehne, tak jeho väčšinou cítiť v zápase napriek veku a tak ďalej, že, a takto by sa dalo povedať kdokoľvek ďalší, hej. Aslany ako zaskakuje za Çalhanoğlu a podobne. Mm-hmm. Takže mám ten pocit, že jednoducho aj kabina stojí za ním a že vedia, že kedy, dokedy dostane tú svoju príležitosť a že tam netrénujú iba tak pre nič za nič, a takisto, že všetko to, čo trénujú, takže vidno aj na ihrisku, že tomu veria, tomu systému, a držia sa toho. Inak Gioky to Luky pekne natrel v komentári, že sme zabudli úplne na Ranieriho, ktorý vyhral s Leicesterom titul. Yes. To, a to je takto 100%, akože tam zase není o čem, že jo? Yes. Ale na to sme samozrejme ako zapomneli, na naši obranu si na to stejne nikto nespomnel doteďka. Takže sme nebyli jediní, kto si na to nespomnel. Ale souhlasím samozrejme, ako Ranieri, akoby tahle jedna sezóna byla brutální. Jakože to bylo neuvěřitelný samozřejmě, a to je obrovský jako úspěch. No jasné. Otázka potom dál, jakože, ale jakože tohle bylo jednoznačně brutálně úspěšný, no, to 100%. Michal, ještě otázka na teba, že vy jste vlastně si prešli nějakými zmenami v týme, teda ten Lukaku odišel, že hosťování mu teda vypršalo a už se k vám nevrátil, odišel vám Škriniar, Brozovič vám odišel, který potom už sice tam tie posledné mesiace možno nehrali kvôli tým zraneniam nejakú významnú rolu, že tam vlastne ten Hakan hral tú šestku, ale tiež to bol nejaký pomerne stály člen týmu. Tak otázka na teba, že je tento Inter lepší ako ten Inter v minulej sezóne, alebo nie? Kontrasty výkonu lepší. Mm. Určite, hej, tam akože každá tá zmena bol update. Mm-hmm. Tam, či už sa bavíme, že Pavard nahradil Škriniara, tak Pavard za mňa lepší určite. O tom, že Turam je lepší než súčasný Lukaku, to sa vôbec nemusíme baviť. A tým nemyslím len štatisticky, ale najmä herne, aký má prínos pre tým ako taký. Skvele vyšla výmena brankárov, kde teda ja Onanu síce považujem za dobrého brankára, ale jednoducho za tú sumu, čo sme ho predali, to stálo za to, a prišiel Zomer za nejakých 6 miliónov a má, už ja už tu aj neviem spočítať, koľko ten má čistých kont v tejto sezóne. Tak veľa, no. 18-19. Mm-hmm. Takže takisto vynikajúco. Keď ešte ideme tak viac do minulosti, tak Perišič, ktorý odišiel, tak za ňoho teraz je tam Di Marco naľavo. Momentálne trošku upgrade. Momentálne jeden z najlepších ľavých wingbackov. A máme tam na lavičke Frateziho, ktorý má ešte veľký potenciál. Tam čakám, že časom vytlačím Chytariana zo zostavy a by sa patrilo Fratezi.
Nezlomný Miky. Tak Miky má koľko rokov? Prepadám, že už má také kúty. Myslím, že 35. Kámo, ten byl nevyzerá před, na to. Ten byl no. Před 8 lety už, ty vole, skoro končil kariéru, ty vole. A teďka furt hraje v základu. Ale musím povedať, že hra dobré. A fakt no právě, to je absolutně největší halus, že Mkhitaryan nejenom, že hraje v základu, ale že hraje dobře. To je absolutní šok, jakože. Když ten týpek jako nehrál ani v United, který to United byli tragický. A on tam prostě nehrál, že jo. A to byl ve svém primu. A vlastně o 6 let později hraje v základu Interu, který hraje jeden z nejlepších fotbalů v Evropě. To je absolutní halus, jako. No. Inak to by som tiež ešte dal ako zásluhu Inzaghimu, že on dokáže vyťahnuť z týchto starších hráčov fakt maximum. Čak aj ten Acerbi 36 rokov a akože posledné zápasy už až tak nemá dobre, ale predtým však on vymazal v lige Osimena, vymazal Vlahoviča, vo finále Halanda, však ten sa ani lopty nedotkol pri ňom vo finále Ligy majstrov. Takže, takže Acerbi, Darmian, takisto ten hráva alebo istý čas hral takmer non-stop a tiež už má svoj vek. Mkhitaryan je tam taký a všetci skrátka hrajú dobre. O to ťažšie majú potom sa presadiť do zostavy, no, tí z lavičky, títo mladší. Ja len dodám, že Miky má 29 zápasov dohraných každý deň v základe a čísla, že 2 plus 9. To je celkom solidné na stredného záložníka 35-ročného, ja si myslím. Mimochodom pokračujeme v updateovaní úspešných talianských manažérov v Premier League. Máme tu Manciniho po novom, ktorý taktiež vyhral titul zo City, ale všetci sme na to taktiež zabudli. A kľudne ešte na niekoho 100% prídeme, takže tí manažéri asi nie sú až tak neúspešní taliansky, ani tej Premier League nakoniec nejako konštatujeme. No a inak ešte k tomu Mkhitaryanovi poviem, že on má po Zomerovi druhý najväčší počet odohratých minút to za Inter. Totálny nezmysel, to je neuveriteľné, ako fakt. Mkhitaryan tak toto drtí, to je neuveriteľné. Michal, máme tam ešte možno nejakého takého hráča, akože samozrejme tam sú tí, ale nie, sorry, zabudol som. Ty si povedal, že Pavard lepší ako Škriňar. My sme to už minule trošku riešili, ale nedá mi to opäť, že prečo? Alebo že je to nejaká taká, že záž voči Škriňarovi, alebo nie, skutočne ten Pavard je lepší? Akože, takto, no. Po takej stránke, keby som bol akože nestranný fanúšik, ktorý chce pozerať pekný futbal, tak Pavard je futbalista a Škriňar je taký hromotlk, keď to tak škaredo poviem. Na druhú stranu ja úplne rešpektujem Škriňara a uznávam za to, že napriek tomu, aký má štýl hry, pohybu a celkovo ako pôsobí na ihrisku, takže to dokázal vykompenzovať tým, ako vie čítať hru, ako vie vyhrávať súboje a akože bol oporou Interu nepochybne. Takže ja som ho mal rád a samozrejme tak Slovak v Interi, tak ja som mu prial. A takže vôbec nejde o toto, ale keby v súčasnom Interi mal mať Škriňar nejaké svoje miesto, tak by možno musel hrávať toho stredného obrancu, tam kde hráva Acerbi alebo De Frey. Mm-hmm. Tam by som si ho ešte vedel predstaviť, ale na tej jeho pôvodnej pozícii toho pravého stopéra, tak tam je Pavard lepší, pretože Inter potrebuje, aby tí krajní obrancovia boli dosť ofenzívni, aby vedeli dobre s loptou pracovať, aby mali dobré centre, či už zľava Bastony a zprava práve Pavard je oveľa technickejší a takýto do tej ofenzívy platnejší. A zároveň svoje si v obrane urobí. A ešte tam máme mladého Biseka teraz vpravo, Jan Bisek, Nemec. A ten sa tam chytil neskutočným spôsobom. Na to, že je to len žolík 22 či 3 ročný, tak ten. Takže Škriňar nechýba. No, tam Lukaku nechýba. To ani náhodou. A Broza nahradil Mkhitaryan. Tak. A Brozoviča je tam už viacej. Hlavne na Brozovičovej pozícii najmä už sa úplne etabloval Čalanov. Hakan. Mhm. Tam sa vyhlásil, že je najlepší záložník na svete skoro. No na tom poste určite. Je to až tak dobré? No, jednoznačne áno. Ja úplne súhlasím. To je aj čísla to akože podporujú. Ako niektorí sa z toho smejú, keď prirovnávajú Hakana k Pirlovi. Ale v podstate nemá od toho ďaleko. Mm-hmm.
tým ako pôsobí na ihrisku, ako pomáha defenzíve a hlavne ako dokáže diktovať tempo hry. On že tvorca hry na šestke proste, na defenzívnu záhodníku. To je taká tá pozícia reagistu v Taliansku a jednoducho to tomu neskutočne sadlo. Vďaka tomu, že on má výbornú kopaciu techniku, on vie dávať dlhé lopty, vie dávať presné prihrávky po zemi, vrchom, kopať priame kopy, zahráva penalty a zároveň teda sa výrazne zlepšil v defenzíve. Mhm. Luky, tebe som nejako skončil, ty si tam niečo chcel doplniť alebo sa opýtať? Jo, ja som jenom chtěl doplniť ešte k tým přestupům, tam kluci píšou o Vojta s Jim dobře v chatu, že nejvíc chybí vlastne Džeko, že za nej jakoby tam ta náhrada pořádne nebyla. Protože je rozdíl mít prostě jako prvního náhradníka Arnautoviče nebo Džeka, že jo. Takže to je asi jediný, co vlastně jakoby Interu chybělo, protože třeba to finále hrál prostě Džeko v základu, že jo. No, hrál, no. Víš, si nedovedeš představit, že by prostě jeden z dvojice Lautaro nebo Turam seděl. A hrál by ať už Alexis nebo Arnautovič, to prostě není absolutně reálný. To je pravda, já jsem tak na to aj zabudol, že vlastně Arnautovič to byl od začátku jeden z nejvíc kritizovaných přestupů. Jeho jsme příliš nechceli, protože od začátku bylo jasné, že on nemá úplně kvality na top klub v Taliansku. No. S námi se tě spájal do Manchester United jedno leto. Díky bohu, že jsme přivedla Weghorsta. My sme potom siahli po iných expertoch, každopádne tak sme radi, ako to dopadlo. Máme nejakých 50 minút, my sme trošku limitovaní časom, tak možno, aby sme to nejako uzavreli takou typickou otázkou alebo dvomi otázkami, kým prejdeme na naše hero, tak možno, čo očakávate, Luky, môže začať ty od tohto Interu po zvyšok sezóny? Či to už vlastne balíme, alebo čo možno od neho očakávať, alebo čo by ty si od neho očakával. A možno nejaké výhľadky do tých ďalších sezón. Budeme sa ešte baviť mi o Lautárovi, že stále nepodpísal kontrakt. Mali som tu v úvode ten monolog o tých možných zmenách, štruktúrach týmu, Beppe Marotta o 2 roky a zmena majiteľov. Tak čo ty očakávaš od Interu teraz a možno tak v lete, v novej sezóne? Jo. Hele, co se týče letos, tak tam už prakticky je hotovo, že jo. Prostě já očekávám to, že vyhrajou titul. Nic dalšího se nehraje, takže tam jako je to už bezpředmětný. A co se týče do budoucna, bude hrozně záležet na tom, jak si udrží kádr, jestli někoho budou muset prodávat a zároveň, jestli se jim podaří zkvalitnit prostě tu ty náhradníky. Což na Ligu mistrů a zvlášť na ty zápasy, kde bude se hrát 120 minut a tak prostě budou potřebovat lepší lavičku, aby se dostali do finále nebo to vyhráli i bez jako přispění prostě losu. Mm-hmm. Takže to určitě, ale mají na to dobře našlápnuto, uvidíme, jestli to bude s Inzagim nebo jestli ten půjde o dům dál, ale určitě mají... Asi jako, se očekává, že půjde co s ním, no. Taky si myslím, no, ale minimálně mají hodně dobře našlápnuto Inter a ta základní sestava je fakt dobrá a mají skvěle propracovaný systém. Jediný, co prostě tomu chybí, tak jsou tři kvalitní hráči na lavičce. A to si myslím, že by ten tým posunulo o hodně vejš ještě. Michal, ty jako fanoušek Interu, tak o čem bude těch posledních, kolko to jsem povedal, 90 zápasů a nějaká taká, nevím, vyhliadka do budoucna jaká, protože má je tam sice aj starších hráčů, ale vidíme, že to v Taliansku prostě nějako funguje. Rozprával som o tých možných zmenách, čo týka štruktúry, aké takéto veľké zmeny. Ono to nejako vždycky trvá, tie díly, dokým sa udejú. Tak čo súčasnosť a akú máš ty vyhliadku alebo prianie do budúcna? No, súčasnosť je taká, že v prvom rade si teda zvykáme na to, že budeme Inter pozerať len raz za týždeň. Žiadne zápasy v strede týždňa. A taká motivácia pozitívna by mohla byť prekonať 10 rokov starý rekord Juventusu, keď vyzbierali 102 ligových bodov v tej sezóne 2013-14, no a Inter má akože nakročené k tomu, že by to mohli prekonať. 103. Dobre, rátam, 103 to vychádza. No. Tak to musíte ísť bez prehry. Áno, teraz už, keďže už sme remizovali s Neapolom, tak teraz už musíme všetko vyhrať a potom to prekonáme. Mhm.
To bylo brutálne, ako 100-bodová sezóna, to je vždycky akože veľký úspech. To by mohla byť silná motivácia a už v podstate taká jedna z mála motivácií, ale pekné by bolo aj to, že možno to tak vyjde, že budeme oslavovať titul v milánskom derby. To by mohla byť taká, tiež taká pekná bodka za sezónou. A čo sa týka financií, tam ináč ako Inter má podľa tých výročných správ celkom dobré čísla, že akože finančné zdravie klubu je dobré. A majitelia sľubovali, že nebudú nútení tentokrát predávať opory a naopak chceli by posilniť káder. Akurát tie vyjadrenia prišli ešte predtým, než sme vypadli už v 8 finále Ligy majstrov, tak dúfam, že to stále platí. Ale naozaj by to chcelo posilu, no do útoku jednoznačne. Tam, ako my, keď sme sa inak bavili v našom podcaste, že koho, tak sme sa zhodli na tom, že by sa nám celkom páčilo, keby sa vrátili Icardi. Ale... Že on sa vyjadril, že by sa chcel vrátiť do Talianska a keď do Talianska, tak jedine do Interu. A to, ako, ak by bol zmierený s tou rolou takého toho tretieho útočníka, s tým, že by sa teda mohol samozrejme pobiť o miesto v základe, tak trojica, že Turam, Lautaro a Icardi, to by bola radosť pozerať si, myslím. Jinak ještě doplním, a já jsem na to zapomněl, kluci mi to připomněli v chatu, že je podepsaný Taremi Sporta, že jo? Útočník. K tomu se dostaneme na Hero, lebo budeme rozbírat i Želinského. Okay. Ale potvrdím, no dodám, že vlastně Taremi oficiálně to nepadlo ještě. Ale OK, oficiálně vieme, to tieto, nepadlo, ale jako vieme, beru Hero správy... prostě ofiko pro mě. No. Já myslím, že on už je oficiálně podpísaný, že tam už je to jistota. Ja som len pozerám na teda Transfermarkt, tam nepíše, že by ešte išiel oficiálne do Interu. Ja to mám iba teda od Fabrici, ako beriem to ako hotovú vec, priznám sa, mám to nachystané aj do tej ďalšej časti, ale no tá, to, ako je to Taremi horší nebude, než je Arnautovič, ale, ale tiež som nie som úplne presvedčený, že či to bude ten úplne ideálny backup. Takže to uvidíme, no. Ale Icardi potešil. Icardi by nás potešil určite. Ale možno aj ten Gudmundsson, ale to už je pomerne drahý nákup na to, ako zvykne Inter operovať na trhu. Takže uvidíme. Ale určite to chce posilu najmä do toho útoku s tým, že obrana je v podstate asi v pohode a uvidíme, ako sa vyvinie pozícia wingbackov, kde... Ľavá strana je v pohode, lebo však tam je Di Marco a Carlos Augusto. Ale vpravo Dumfries uvidíme, že či ostane. A Darmian tiež už vek neobabre, takže možno ešte na tú pravú stranu niekoho by som prijal. Tak by ste tam kúpili toho Carragana, nie? Toho Buchanana? No áno, áno. A on zatiaľ dostal veľmi málo priestoru a najmä on je neskutočne univerzálny hráč, takže nie je vôbec isté, že či je on ako na tú pravú stranu, lebo aj teraz vlastne, keď aj nastúpil, tak hral vľavo a môže hrať kľudne aj pod hrot, takže to je vyslovene taký univerzál, že uvidíme, že kde bude vlastne najviac nastupovať. Ja som si ho nejako pozeral tak v úvodzovkách Transfermarktovo a z toho, že kde hrával v tom Belgicku, a tak som nejako usudil, že no tak asi ho berú na toho pravého wingbacka, ale že počkajme si, no, zatiaľ teda ťažko za niečo Kanadu, hodnotiť, keď Borec tam odhral. Za teraz hral v príprave a hral pravého wingbacka, ale on už nastúpil aj tak v obrane, ako aj úplne na hrote, takže tam ho naozaj uvidíme. Na to, že má 25 rokov, už by sa patrilo mať nejakú pozíciu. Ale tešil, inak s neho som sa tešil, aj keď teda zobral moje obľúbené číslo, 17, doteraz neobsadené. Ale je to jeden z mála hráčov, čo vedia hrať 1-1. To sa v Interi príliš nevidí, takže tiež je to taká ako ďalšia alternatíva. Yes. Dobre, tak ideme na Hero rozoberať práve aj tie vydílované prestupy, či už teda Želinský, Here We Go, Taremi, Here We Go. Pozrieme sa práve aj na Acerbiho, ktorý teda zrejme podľa všetkého dostane ban na nejakých 10 zápasov, pripraví sa o možnosť na majstrovstvo Európy, pripraví sa možnosť nejako pokračovať v Interi Miláno, teda kto vie, možno aj koniec kariéry príde a máme tu ešte takú jednu chuťovku špekuláciu o jednom talianskom útočníkovi, takže
toľko na YouTube a Luky, môžeš to nejako pekne uzavrieť. Yes, děkujem všem, kdo jste koukali, děkujem Michalovi, že dorazil, no a my pokračujeme samozřejmě na Hero, budeme rádi, když tam taky dorazíte, streamujeme zápasy, hrajeme manažera, hrajeme CSko, hrajeme Tinder netradičně a spoustu dalších věcí se tam děje, takže určitě doražte, jsou tam i fotbalové diskuze mimochodem, že to je fotbalový podcast, taková jako nepodstatná věc, ale je to tam taky. Takže vidíme se tam, díky všem a my teďka pokračujeme na Hero. Čaute, ľudia, nechápu, čo sa vlastne udialo, respektíve, aby som bol konkrétny, tak spomína sa tam vlastne meno toho, ako sa volá, prokurátora, Giuseppe, teraz dúfam, že vyslovím správne, Cine, nejako takto sa to vyslovuje, taliančina nie je môj koníček, že vlastne toto zohráva nejakú tú kľúčovú úlohu, že prečo tá jeho výpoveď nejako nedáva zmysel, že prečo sa na jednej strane ospravedlnil Jezusovi za niečo, čo tvrdí, že neurobil. Takže a Lautaro je, hovorím, to je iná situácia. Najmä Lautaro je aj taký ten pravý kapitán Interu. Pokračovanie tej argentinskej stopy kapitánov Interi. A je tak viacej prepojený s tým klubom, než bol Škriniar. Tá finančná situácia, respektíve si nemôžeš často dovoliť tých hráčov a vieme, že teda Beppe Marotta si môže ďalšieho futbalistu pripočítať do tej kolónky, že hráč zdarma, ktorý tam môže urobiť akože dosť veľa. To je neuveriteľné, čo on tam s tým rozpočtom dokáže tento pán robiť. To je fakt akože klobúk dole.